Vítajte, predpokladám, že ste už nedočkaví na novinky zo sveta informačných technológií a aj preto ste si nás opäť zapli. A taktiež predpokladám, že vás opäť nesklameme a s našou ponukou budete spokojní. Poďme na to. Microsoft upozornil, že podporu pre Windows XP bude poskytovať už len jeden rok. Po 8. apríli 2014 už nebudú poskytované pre platformu inovácie a predovšetkým bezpečnostné záplaty. Používatelia sa tak môžu vystaviť riziku zneužitia systému alebo rôznych útokov. Spoločnosť odporúča prechod na novšiu verziu Windows, predovšetkým aktuálnu 8. XPčka pritom stále využíva mnoho domácností či firiem. Na Slovensku má systém podiel okolo 25%. V zhodnom čase vyprší podpora aj pre ďalší starší produkt. Ide o kancelársky balík Office 2003. Zmena z pohľadu podpory sa navyše týka aj systému Windows 7. Microsoft tento týždeň prestal podporovať 7 bez prvého balíka Service Pack. Dôvodom je, že od vydania aktualizačného balíka uplynuli 2 roky. Aktualizačný balík je však voľne k dispozícii používateľom systému. Plná podpora pre Windows 7 sa poskytuje do roku 2015, predĺžená až do januára 2020. Ponuku s tabletmi obohatili alebo obohatia ďalšie novinky. Hneď 3 z nich pochádzajú od HP a sú určené pre Slovensko. ElitePad 900 je tablet postavený na Windows 8. Jeho základom je 10,1 palcový displej, procesor od Intelu či 8 megapixelový fotoaparát na zadnej strane a predná webová kamera. Výhodou je aj široká konektivita. Cena štartuje od 699 eur. Druhou veľkou novinkou je konvertibilný EliteBook Revolve. Dokáže fungovať ako notebook aj ako tablet. Zariadenie z Windows disponuje otočným displejom, ktorý má uhlopriečku 11,6 palca. Nechýba podsvietená klávesnica či voliteľné dotykové pero. Ceny štartujú od 1359 eur. Do tretice ide o tablet Slate 7, ktorý využíva systém Android. Z pohľadu výbavy patrí do nižšej strednej triedy. Má dvojjadrový procesor, 7-palcový displej či dvojicu fotoaparátov. Tablet príde na náš trh v júni s cenou okolo 169 eur. Asus prináša na náš trh PhonePad. Konštrukciou ide o klasický 7-palcový tablet, výrobca ale navyše pridal aj slúchadlo pre telefonovanie. Základom je 7-palcový displej, procesor od Intelu či nový operačný systém Android. Cena je stanovená na 229 eur. Počas leta by sme sa tiež mohli dočkať ďalšej generácie tabletu Nexus 7. Tablet pre Google vyrába Asus. V porovnaní s predchodcom bude tenčí, má disponovať vylepšeným displejom aj novým procesorom. Google sa so svojimi fotoaparátmi vráti na Slovensko a do svojej obľúbenej služby Street View dodatočne nafotí Vysoké Tatry, Slovenský raj a Oravský hrad. Slováci si tieto lokality zvolili vo verejnom hlasovaní v rámci projektu Slovenské Street View typy. Zo 4000 typov, ktoré v prvej fáze projektu používatelia poslali, vybral Google spolu so Slovenskou agentúrou pre cestovný ruch 10 lokalít. Z tých následne používatelia vybrali 3 podľa nich najzaujímavejšie lokality. Vysoké Tatry získali viac než 6500 hlasov, Slovenský raj vyše 5500 hlasov a Oravský hrad dostal 3500 hlasov. Snímanie týchto lokalít je naplánované na letné mesiace, kedy by na Slovensko mali doraziť špeciálne Street View trojkolky a tzv. Street View trackery, teda špeciálne batohy vybavené 360-stupňovým fotoaparátom. Pomocou nich môže Google nafotiť aj ťažko prístupné miesta, napríklad horské chodníky.
Svetoznámy vyhľadávač torrentov The Pirate Bay sa kvôli obavám o zhabanie svojej súčasnej švédskej domény sťahuje do Grónska a začína používať grónsku národnú doménu najvyššej úrovne. Predložila doména thepiratebay.se zatiaľ ale zabavená nebola a pri prístupe na ňu budú používatelia automaticky presmerovaní už na novú doménu thepiratebay.gl. Vďaka novým IP adresám, ktoré stránka The Pirate Bay popri zmene domény získala, je tak zatiaľ dostupná aj v krajinách, kde je inak kvôli nariadeniam úradov zablokovaná. The Pirate Bay mal s doménou problémy už aj v minulosti. Pôvodne totiž používal doménu thepiratebay.org. Z obáv o jej zhabanie sa preto stránka presunula na švédsku doménu, kde sídlila až doteraz. Doména .org ale funguje aj naďalej a používateľov cez ňu presmerováva na novú doménu. Facebook uviedol vlastné používateľské rozhranie, nazýva ho Facebook Home a určené je pre Android. Nové rozhranie Home kompletne pretransformuje smartfón na zariadenie, ktorého centrom je sociálna sieť. Nadstavba sa pritom spolieha na ovládanie založené na jednoduchých gestách. Prvým zariadením, ktoré bude reprezentovať Facebook Home, je smartfón HTC First. Novinka svojou výbavou zapadá do strednej triedy. Podľa šéfa Facebooku Marka Zuckerberga sa však môžeme tešiť na ďalšie novinky od Samsungu či Sony. Slovenskí používatelia mobilných Google Maps sa konečne dočkali. Americký poskytovateľ na našom území aktivoval funkciu navigácia. Vďaka nej sa môžu vodiči aj chodci navigovať so smartfónom, s Androidom či iOS na rôzne miesta. Navigovanie by malo byť k dispozícii pre všetkých používateľov, ktorí disponujú smartfónom alebo tabletom s GPS internetovým pripojením a aplikáciou Google Mapy. Keďže ide o online navigáciu, na jej využitie je nevyhnutné internetové pripojenie. Aplikáciu Google Mapy s integrovanou funkciou navigovania si môžete stiahnuť z internetových obchodov s aplikáciami, kde je dostupná bezplatne. O2 prinieslo novinky pre program O2 Fair. Spoplatňovať bude iba prvú minútu pri všetkých volaniach do vlastnej siete. Zákazník vďaka tomu za hovor zaplatí maximálne 13 centov. Nový benefit bude automaticky dostupný pri oboch variantoch O2 Fair s dobíjaním kreditu aj platbou na faktúru. Pokiaľ máte aktivovaný volací balík, bezplatné volania po prvej minúte získate až po jeho vyčerpaní. Rovnaké obmedzenie platilo aj doposiaľ. Po 60 minútach hovoru pristúpi k jeho zrušeniu. Na volania vo vlastnej sieti zadarmo alebo za pár drobných láka aj konkurencia. Telekom v minulom roku predstavil predplatené karty Easy, pričom v rámci variantu Easy Time platíte 15 centov za celý hovor vo vlastnej sieti. Výhodou je, že rovnaká suma sa uplatňuje aj pri volaniach do všetkých slovenských pevných sietí. Orange rozdáva pri svojej predplatenke Prima Wow odmenu za dobíjanie kreditu, ktorá okrem iného zahŕňa neobmedzené hovory vo vlastnej sieti počas niekoľkých víkendov. Z dnešnej ponuky je to všetko, ale o 2 týždne sme tu späť nabití novinkami len a len pre vás. Majte ešte krásny zvyšok dňa.